píše sa dátum 19.19 po obede, dátum 15.8. Vítajte všetci, čo ste si práve zapli tento highlight, pretože v tomto highlighte uvidíte niečo, čo ste ešte nikdy nevideli. Rado, ktorý je hrať hru, ktorá ani nevie o čom, majú tu nejakého bábiky, ho majú proste naháňať, ja neviem, čo to sú za pičoviny, ale ideme to teda skúsiť, ideme to teda skúsiť. No a čo teraz ja mám robiť ako, čo si nemám si ničiť baterku a kto má mám teraz nastrašiť ako? Čo má mám nastrašiť? Nechápem. V prvej noci nič sa mi teraz nemôže stať, na čo to kurva potom hraje mi povedz. Čo vy nič nepočujete, tá hudba je len v mojej hlave, tá hra ma ovláda? Ježiš Kriste! Okej. Okay. Kde vidím koľko, aký je čas? Tu je čas, nie? To ako sa mi nič ne... Ježiš, toto... Čo je toto hororová hra? Toto tu je hororová hra, to mi nerozprávaj, že toto je hororová hra. Toto ešte nikoho nikdy nevystrašilo. Ľudia, tá hra je tak ľahká proste pre mňa. Tá hra je taká ľahká pre mňa, že... Pomalšie ide čas, pretože táto hra ma nevystraší. A keď ma táto hra vystraší, teraz vám dám... Nie teraz, ale... Po... Keď ma toto vystraší, táto pičovina, čo teraz hrám, tak hneď giveaway po tejto hre o 3-eurové USPčko. Aha, to tieto ma majú strašiť, hej? Tieto výtlky. Tak týchto, keď ja sa zľaknem, ľudia, keď ja sa tohto tu zľaknem, ja už nikdy nebudem hrať žiadnu hororovú hru normálne. 2000 years later. JAJ! Ježiš, joj, bože! Čo tu robí? Ok, oni sú nablízko, ja sa už... Ja, nie, ja... 3 hodiny ráno, prosím. Prosím, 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 nebuďte už nablízko, nebuďte nablízko. Ja si musím pozrieť proste kamery. Jeden je tu. Aj tento je už nablízko. O čo ide v tej hre, to že musím sa proste ubraniť. Musím vydržať proste. Ježiš! Musím vydržať, aby ma proste nezabili tieto hoveda, čo sú tu primitívne škaredé. Okej, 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 okej. Tam toto uvidím. Už odišiel asi? Nie je tam. By nemal už byť. Je tam stále, chápeš? On tam... To čo je? Čo to bolo? Čo tu sa mi stalo? Aha, tento je nablízko. Tento je tu stále, stojí proste. Pozeraj. ...28% baterky. Sla... Ježiš, Rado! Tento už tu nie je, takže toto tu bude za chvíľku. Toto otvoríme zatiaľ, nech si nečerpeme baterku. Toto je za song. JAJ! JAJ, to čo? What the fuck? What the fuck? Toto ja nehrám už. Toto ja nebudem hrať, kápeš? Toto ja vypínam. SC, dosť. Dosť tejto hry.